Myslím si, že to je trend súčasnosti a bolo to aj v minulosti, ale sa to zvýrazňuje, že sami seba definujeme najmä cez povolanie, ktoré vykonávame, alebo cez firmu, v ktorej robíme. A vlastne my sme manažer, ja som lekár, ty si právnik a je to veľmi posilňujúce naše ego a dáva nám to pocit istoty. A to spoločné, čo som ja, je napríklad názov veľkej korporácie, tak nám to dáva napríklad pocit spolupatričnosti, takže už zrazu si trošku liečíme obavu zo samoty, ale takéto zvýraznenie jednej zo sociálnych rolí, a my máme v živote rad sociálnych rolí, môže byť veľmi rizikové a môže to byť beh na omnoho kratšiu trať, než si myslíme, pretože naša profesia, naše povolanie je závislé od mnohých faktorov, či zrušia podnik, či ja ochoriem, či ma z tej roboty vyhodia, alebo napríklad tam naplním svoju misiu, že sa mi tam už nechce robiť. Mne sa zdá veľmi rozumné, aby sme prijali, že v našom živote hrá úlohu veľmi veľký počet sociálnych rolí. A tak ako stolička má mať 4 nohy, tak aj my by sme sa mali každodenne prežívať ako človek s viacerými sociálnymi rolami, teda prinajmenšom so 4. Poviem to teda na sebe, že nie je mojou jedinou definíciou, že som psychologička, že okrem toho, že som psychologička, pre mňa je veľmi dôležitá sociálna rola, že som kamarátka, pre mňa môže byť veľmi sociálne dôležitá rola, že teda to nie je naozaj o mne, ale že hrám vodné polo, takže som vodná polistka a rovnako tam môže mať nejakú sociálnu rolu, že som členom nejakej rodiny. A naozaj je dôležité budovať všetky tie ostatné sociálne roly, aby sme z tej stoličky nepadli veľmi rýchlo.